Sú ľudia skvelí tým sme tu. Vidím, že koničky sú tu, deti sú tu veľa, takže je tu energia nabitá a myslím, že Miro Hnát je usporiadateľom a je veľmi dobrý človek, takže asi tak. S čím ste sem dneska prišli? S tým, že prezentujeme svoj oddiel a chceme sa trošku aj zviditeľniť pre ľudí a pre mládež a takže existuje tu aj ten športbox. Máte už nejaké úspechy, ktorými by ste... No samozrejme, áno. Máme tu veľa úspechov. Je tu majster Slovenska, prvý skončil teda druhý na majster Slovenska. Ty si skončil tiež druhý? Druhý na majstrovstvá Slovenska. Tu sú začínajúci chlapci, ktorí začínajú teraz, takže zdravím. Takže si myslím, že teraz budeme mať v Spišskej 14.6. nejaké zápasy, takže príďte nás pozrieť. Usporiadáme gala večer, príďte nás pozrieť, budeme radi, keď sa zúčastníte tohoto boxerského gala večeru. Nie je až toľko tu takých gala večerov na východe Slovenska, aký my robíme. Je tu strašne veľa ľudí, čakáme tu aj známych hostov, jak sú napríklad anglickí boxeri, aj z Ukrajiny nikoho čakáme, takže príďte sa zapáliť. Aj ešte máme tam. Dobre, nechajme sa.